Ďakujeme, že nás sledujete. Ak nechcete, aby vám unikli ďalšie nové videá, kliknite na odber. Všetky naše videá, rozdelené po ročníkoch a predmetoch, nájdete v tejto prehľadnej, pravidelne aktualizovanej tabuľke. Link nájdete v popise videa a na facebookovej stránke Chebik. Lúky a polia sú domovom mnohých bezstavovcov. Na tých najtypickejších sa pozrieme v tejto téme. Na lúkach a poliach často môžeme nájsť slimáky, konkrétne slimáka stepného a slimáka meňavého a slizňaky, ktoré obľubujú rastlinnú potravu. V pôde by sme vedeli nájsť dážďovku. Pavúky a kostce sa vyskytujú pod kameňmi a v trsoch tráv. Najznámejšie pavúky, ktoré nájdeme na poliach, sú kryžiak, kosec, ktorý nevie tkať pavučiny a korys chytá klepietkami, ďalej strehúň, ktorý je aktívny v noci a potravu loví skokom. Mimochodom strehúne sú naše najväčšie pavúky. Najviac bezstavovcov na lúkach a poliach je zo skupiny hmyzu. Čmeľ žije v malých skupinkách a opeľuje byliny, hlavne ďatelinu a lucernu. Svrček počas leta vydáva typický cvrlikatý zvuk. Živí sa rastlinnou a živočíšnou potravou. Kobylka sa živí hmyzom a posledný pár končatín má dlhý a silný, prispôsobený na skákanie. Na tele má dva páry krídel a dve dlhé tykadla. Pásavka žije na zemiakových poliach a živí sa listami ľuľka zemiakového. Ak sa premnoží, tak ohrozuje úrodu. Lúčny koník sa podobá kobylke. Dokáže vydávať čvrlikatý zvuk trením zadných končatín o predné krídla. Ďalšie typické bezstavovce sú lienka, hrobárik, bystruška medená, bystruška kožovitá, bystruška fialová a lajniak. Tiež tu môžeme nájsť aj mnoho motýľov, ako babôčku admirálsku, vidlochvosta feniklového, babôčku pavovku či vretienku obyčajnú. Tak si to zhrňme. Na lúkach a poliach nájdeme typické bezstavovce. Máme tu slimáky, typické sú slimák stepný a slimák meňavý, ktoré sa živia rastlinami. Dážďovky, kryžiaky a kostce, ktoré netkajú pavučinu, ďalej strehúne, ktoré tiež netkajú pavučinu a lovia skokom. Čmeľ opeľuje kvety a tvorí malé kolónie. Svrček vydáva cvrlikatý zvuk na lúkach, živí sa rastlinou a živočíšnou potravou. Kobylka má dve dlhé tykadlá a dve páry krídel, kožovité a blanité, a tri páry končatín a posledný je na skákanie. Pásavka zemiaková živí sa listami ľuľka zemiakového a ohrozuje úrodu. Ďalšie bezstavovce, ktoré vieme nájsť na poliach a lúkach, sú koník, lienka, hrobárik, bystruška medená, bystruška kožovitá, bystruška fialová, lajniak a tiež tu môžeme nájsť mnoho motýľov ako babôčku admirálsku, vidlochvosta feniklového, babôčku pavovku či vretienku obyčajnú.